Božie slovo 4. pôstnej nedele nám ponúka príbeh o marnotratnom synovi, milosrdnom otcovi či staršom bratovi. Akokoľvek toto podobenstvo nazveme, je to jeden z najosobnejších obrazov Božej milosti a milosrdenstva. Predstavuje otca, ktorého kruto sklamalo vlastné dieťa, ale predsa ho za to nikdy nezavrhuje a neodsudzuje. Namiesto srdca zmietaného túžbou po pomste vidíme srdce plné milosrdenstva a súcitu. Srdce, ktoré sa chce jednoducho opäť zjednotiť darom lásky s milovaným. Tohto otca ešte syn ani nepoprosil o odpustenie, a otec už s milosrdnou láskou obímal a obliekal svoje dieťa. Všetci ostro zraňujeme otcovo srdce, keď sa od neho odvraciame ako marnotratný syn. I vtedy, keď s blížnimi nezaobchádzame ako so seberovnými, keď sa správame ako starší brat. Vyznajme dnes otcovi, že si nezasluhujeme odpustenie, ale zároveň sa nechajme objať jeho milosrdenstvom. A poprosme ho, aby nás naučil milovať nezištnou láskou, ktorá je darom pre milovaného.